My sme postúpili do prvej ligy v 2003 a pamätám si, že na prvé 3 zápasy prišlo 9 000 ľudí, bol plný dom a bolo to niečo neuveriteľné vtedy. Bola to tvrdá práca, ale neskutočne krásna. A cítili sme tú súdržnosť, tú symbiózu s mestom, s ľuďmi. Tribúny boli úplne plné a ľudia boli povešaní aj po stromoch, súviseli ako nejaké zdrabce z hrozna. Tá atmosféra bola neskutočná. Mojou túžbou určite by bolo, aby tí ľudia na tie zápasy chodili, pretože dlho tu tá liga nebola a myslím si, že keď sú tu nejakí futbaloví fanúšikovia, tak určite si tú cestu na ten štadión nájdu a to by bolo takým môjim snom, aby tí ľudia tu chodili a aby sa tu naozaj na každý zápas vytvorila výborná atmosféra. V srdci Slovenska sa vždy hralo srdcom. S vašou podporou dokážeme poraziť každého. Príďte nás podporiť na štadión, pretože Dukla je späť.